Takže čaute! U ďalšieho videa z Animal Jam! Som chorá. Tretie video, no tak. Ideme si zrobiť zufík. Toto je nejaký zábavný začiatok. Pardon. Ona sa chce robiť frajerkou, viete? Dobrý si? Aj môj obľúbenejší zufík. Môj tiež, dobre. A keď príde naša babka, tak nás ospravedlňte už zase. Dneska sme s ňou celý deň. Ráno sme točili. Teraz točíme. Go hide. Končíme vaša. No, nie. Dobre. Dobre. Oh. Však, pošli aj jej, keď už si poslal jemu. Však pošli aj jej. O, jajdín. 2, 3, 4. Kde ideme? Neviem. Mohli by sme ísť tu. Dobre. Čo to robíš? Som nevybrať nejaké hračky. Hrací automat. Prečo nie? Aj! Vidíš? To bola tvoja vina. To bola tvoja vina. Skús tam ešte raz. Lebo tam je najviac. Môžem ja? Nie. Prinášam šťastie. Prinášam. Ja prinášam večer. No? A ja by som ti obylobila. Michael Jackson. Teraz ja. Nie, nevieš. Dobre, prinášam smalu. Ešte. Fara. Čo? Klikni. Klikni, Fara. To čo robíš? Si na mňa nehovorí. Nie. Dobre, prinášam smalu. To už máš, nie? Nie. Igika. Môžem skúsiť. Áno. Ďakujem. Jak sa ti to podarí? Tak. No, ideme. No! Pepa! Máme stále takí zlostní ľudia. Nie, to je moja sestra taká. Ona chce. Dobre, netiši zbytočne, už by som to zrušila. Posledný krát, dobre? Ešte 5 krát? Dobre, 5. 4... A netiš si peniažky. A čo, mám veľa? Rozumný chlapec. Ešte? Jej. Ešte keď sa mi... Ale ja ti ich uložím, ja viem pekne ulážať. Ďakujem! Ja viem pekne ulážať. Ja ti uložím doma, dobre? Ešte 2. To ty by chcel tak byť. To bol 5. krát. Počkaj, zase to dačo. Dobre. Jej!
Dobre. Dobre, ja ti to idem poukladať. Počkaj, koľko mám? Veľa. Veľa, ja mám málo. Ježiši, ona je pekná. Jedna krávka. Bez dovolenia nemôže ísť ku mne krávka. Kde to dáme? Čo to robíš? Nic. Som bol smiešný. Za chvíľu končíme, Vaša. Nekončíme a prestaň s tým, Vaša, to má Gogo. No a? Ja tebe Gogo mentípi. Ja ty. Viete, koľko ja mám kopu hráček? Povrajte. Koľko mám kopu hráček? Buď ticho už. Že vidíte, ja som delila, som si niečo taniave. Ja som ti to vravela. V tej časti moja sestra bude hrať. Hej, vážne? Sme sa o tom dohadovali už skoro. Dobre, môžem? Díky. Ideme si zrobiť kavičku. Áno. Do Motoshiru! Hej, Shiru. Širu. Tak som tieto pánky. Ja chcem toto. Parku! Ty chceš parku? Môžeme ti uvariť. Počkaj. To? Ja ti vyberiem. Taký. Áno. Antentičky, dva smedličky, vyletia, ako ona klakla, interventovka, alebo no, toto. A ja si vyberiem. Čo je najlepšie? Dobre. Yummy. Jak sa povie? Ďakujem. No pozrite, mám tu Blade a moje autíčko už je. Nevychváľuj sa, prosím. A že mu rozprávam, čo som včera sa hral s tým autíčkom. Dobre, teraz ja z tej časti nebudem, že Vaša. Dobre, takže mám ti to dohrať? Áno. Dobre. To je pozoruhodný braček. Jaký habúbia! No čuti sú! Keď to skončí, povedz Vaša. A zakry tú ruku. Áno, viem. Čuti! Ty sa budeš volať Amir, ty sa budeš volať Toxi a ty sa budeš volať Aron. Jak naši psikovia. Aron už nežije. Taký dobrý bol. Jej, hap, hap, hap. Ja som kráva jak vy. Nie som big jak vy. Adopt me, I will adopt you. I'm acting both adopt me. Krásne tancuješ. Adam. Your dance is very cool. Marici, kde si išiel? Party Maiden. OK, Snowflake. Wow! Toto je moja obľúbená partie. To není party, to je dom na strome. Tak to je zlá partie. Only party! Woo! Woo!
Dobre, idem preč. A videjko už asi Adamko aj končiť bude. Ale ešte nie. Čaute! Nevidíte. On už teraz, dobre, ja potom. Ja už len budem. Čo to bolo? Fuj! No! Ja viem. No yes. No yes. Fuj, on ti išiel do domu. Zamkni. Však je. Loket. Ešte nekončíme, môžeš sa ísť hrať. A čo zavolám? Party my den. Končíme. To si ty? Trafím. Ešte nie. Ešte máme veľa času. Budeš dievča? Chceš byť dievča? I love me. No. No, to ti nestačilo jasne. Oh, čo to za krasavicu leží? Haj, počkaj. Haj. Any boys that I need girl. I want the big. No. Dobre, Adamko, budeme končiť, tak poď. Dúfam, že sa vám bude videjko páčiť, zanechajte like. Zanechajte like, ak nie, naserte na to, alebo nedajte like. Pravda, serte na to, dajte koment, like, len keď sa vám to páči. No. Takže, a nerozlúčime sa ako Gogo, ale normálne. Čau. Vaša. No dobre, teba sa nedá polepšiť.